Takže dobrý deň, vítam vás teda pri ďalšej časti nášho diskusného cyklu Umením do sveta. Dnes máme veľmi dôležitého a teda veľmi vyťaženého hostia, o čom svedčí aj momentálna situácia, v ktorej sa nachádza. Dobrý deň, pozdravujem vás. Áno, pozdravujeme Antona Ľahkého na cesty, choreografa. Krátkosti len poviem, po absolvovaní konzervatória a krátkom skoku na VŠMU sa presťahoval v roku 2002 do Belgicka, kde študoval na prestížnej škole PARC, ktorú založila Anna Teresa de Kirchsmecker. Pôsobil u významného choreografa Akrama Kana, desiatky krajín, s ním absolvoval. Potom spolu s ďalšími slovenskými tanečníkmi a neskôr choreografmi založil Les Slovaks s Milanom Tomášikom, Martinom Kilvádym, Milanom Hrichom. Vďaka inscenáciám, ktoré vlastne vytvorili, získali si nielen v Belgicku, ale na celom svete sa stal vlastne súčasný tanec, slovenský súčasný tanec takým vývozným artiklom a oni sami sa stali známymi. Potom neskôr si Anton založil svoju company v roku 2012. Mohli sme na Bratislave v pohybe vidieť najnovšie jeho inscenáciu Others, určenú pre mladé publikum. Predtým to bola napríklad inscenácia Ludum. So svojimi projektmi obehol a s inscenáciami, ktorými ako hostujúci choreograf pracoval v rôznych divadlách a súboroch. Samozrejme, za to získala aj mnohé ocenenia. Tak dnes sa budeme rozprávať o jeho cestách do Belgicka, okolo sveta. Vítam ťa, Tono, ešte raz. Tak možno začať hneď vlastne tým, že si bol na chvíľu vlastne na VŠMU, predtým na konzervatórium, kde vlastne vznikol taký bod toho, že si sa rozhodol. Počkajte, som vás úplne stratil. Hneď si dám slúchatka, sekundičku. No, úplne. Áno. Som vás na sekundu stratil, volume, neviem prečo, čo sa stalo, počkajte, sekundičku. Áno, testujeme novým bytom. Počkajte. Haló, počujeme sa? Aha, áno, výborne. Teraz sa počujeme. Ty nás počuješ? No, je to nádhera. Počujeme sa. A už som tu. Áno. No, ahoj. A už som pripravený. No, výborne. Tak akurát sme skočili práve do tvojich začiatkov a teda chceme sa spýtať na tvoj odchod vlastne do Belgicka na školu PARC aj s ďalšími slovenskými tanečníkmi, tvojimi kamarátmi. Ako vlastne vznikol ten moment toho, že si povedal, alebo že ste si povedali všetci, že ideme so skúsiť do zahraničia? Viete čo, tak to už je tomu vlastne 20 rokov vlastne, a dokonca aj viac, 22 rokov. No a tak v tom čase tá belgická škola bola veľmi reputovaná, že to bolo to, že pár vtedy reprezentoval vyslovene takú tanečnú elitu, čiže to bol taký vysloven trošku, sa dá povedať, relatívne taký nedobytný sen. V tom čase my sme boli na VŠMU, na Vysokej škole muzických umení, no a tá túžba proste ísť do toho sveta, proste v tom čase, viete, akože to nie ako dneska, akože v tom čase to bolo proste niečo iné, akože ísť na západ, ísť do Belgicka, ísť medzi tých tanečníkov, akože ja sme vedeli, že tá škola bola veľmi medzinárodná, čiže ako všetky tie krajiny tam boli, no čiže akože išli sme tam s takým malinkým srdiečkom. Podarí sa to, nepodarí sa to, no skôr to bol taký sen. Pamätám si, že vlastne v tom čase sme aj spali v aute na parkovisku, akože v jednej relatívne dodávke všetci tanečníci spoločne, čiže taká veľmi, veľmi pekná, veľmi príjemná spomienka. A z čoho vlastne pozostávalo to, že boli predtým nejaké príjmačky, nejaký konkurs na to, alebo lebo to je vlastne aj rarita, že ste boli vlastne prijatí takto ako viacerí rovno. No, určite, tak v tom čase to bolo, pár sa robil tak a myslím, že to vlastne robia tak aj to dnes sa robilo, na úvod sa vlastne robí v každom
krajine ten audition, presne ten konkurs, čiže sa to robilo, na Slovensku to asi nebolo, ale bolo to určite to bolo v Rakúsku, bolo to v Nemecku a tak ďalej, proste robia to po rôznych krajinách, tam robia nejakú pre-selection, takú prvú selekciu, taký prvý výber, no a potom sa robí ten final výber vlastne v Belgicku. No to vrajím to akože v celku si myslím, že sa rozprávame o tisícoch študentov, ktorí vlastne robia ten prvý konkurs, no a vyselektujú jeden ročník, čo v tom čase reprezentuje 25 alebo 20-26 ľudí. No a samozrejme, že určite tam nemôže sa stať, že zoberú ľudí vlastne z jednej krajiny, alebo je pravda, že akože na to, že nás zobrali 4 Slovákov, tak to bolo ja si myslím, že velice výnimočná situácia. No tak ťažko povedať, že čo to bolo, či mali taký pocit, ako mali pocit, že to priateľstvo nechceli nejako rozdeliť, alebo no neviem, ťažko povedať, prečo to bolo tak, ako to bolo, ale sme radi, že sa to dopadlo, ako to dopadlo. Áno, škola sa nachádza v prírodnom prostredí, má naozaj možnosti, bol som sa tam pozrieť s kolegyňou Monikou Čertezní a vlastne ten prístup váš vlastne na škole, tá metóda, ten prístup pedagógov k vám ako študentom, čo tam boli tie možnosti? Určite boli väčšie, o mnoho väčšie ako možno kdekoľvek aj v Európe, tak ako to tam vlastne tá výučba pozostávala, vlastne z čoho? Nás počúvajú vlastne aj študenti, možno aj adepti tanečného umenia, možno aby si vedeli predstaviť, ako to tam vyzeralo. My sme na tej škole vlastne, ja som tam, nikto z nás tú školu nedokončil, neviem ako, čo sa rozpráva na Slovensku, ale vlastne ja som tam bol rok, Peter Jaško tam ostal rok a chalani tam ostali, Milan a Míňo tam ostali 2 roky. A teda nikto z nás tú školu vlastne neukončil. V čom to bolo iné, je, že vlastne vrajím, akože tým, že to bolo tých 22 rokov, tak samozrejme my sme mali vlastne za tých starých čias už kvalitných pedagógov na Slovensku, však ja sa akože jedine vďačne pozerám spiatočne na tú históriu a všetko, čo sa udialo na konzervatóriu a tí pedagógovia boli výborní a pravím akože za 99% relatívne svojho tanečného vzdelania treba poďakovať v prvom rade tým pedagógom, ktorí sme mali na Slovensku. No a potom samozrejme, že keď sme prišli na ten západ, tak akože je pravda, že aj ten klasický tanec, aj ten súčasný tanec, bolo to viac rôznorodé. Akože v tom sa to hlavne dá porovnať. Čiže tých štýlov tam bolo strašne veľa, tých rozvetí tam bolo strašne veľa a to bolo výživné. Dá sa povedať, že to bolo vyslovene výživné. Ochutnali sme si niečo, čo sme proste predtým nerobili. No ale presne akože ja som už v tom čase mal pocit, že presne my sme toho tanečného vzdelania už mali toľko, v porovnaní s inými študentmi, nechcem hovoriť, že boli lepší, horší, to nie, ale to som cítil, že my sme mali svoje už otancované, čiže ako to bol jeden z dôvodov, prečo na tej škole sa nám nechcelo zohrievať dlho. Čiže ja som v tom čase robil vlastne konkurs na Akram a Kana, no a samozrejme, ak ma zobrali, vlastne v tom čase zobrali tiež 2 ľudí, zobrali jednu Slovenku, jedného Slováka, jedného chlapca, jedno dievča. Takže samozrejme my sme to rovno zobrali tú robotu, čiže sme z tej školy a samozrejme tým pádom aj odišli. Ale bolo to fajn, ako ja som tam stretol svoju manželku, čiže to si myslím, že bol taký zlatý bonus toho programu do dneska, že máme spolu deti a akože nám dobre, čiže to bol pre mňa taký zlatý koniec toho programu tej školy. Ja ešte doplním, že teda do súboru Akram a Kana si sa dostali v roku 2004, dúfam, že hovorím správne, a teda vytvorili ste, alebo spolupracovali na inscenácii MA, neviem, či to správne vyslovujem, a áno, teda áno. 2 roky ste v podstate s týmto súborom precestovali celý svet. Áno, presne tak, no. Okrem iného, teda. Chcem sa opýtať, ako vyzerá ten spomínaný konkurs? Neviem, zužitkovali ste možno pri tomto konkurze? Zužitkovali ste možno pri tom konkurze niečo aj zo spomínaného konzervatória? Čo konkurs v tom čase, no tak pozostal, ak to správne pamätám, no tak bola tam nejaká technika, potom hlavne tam bol akože repertoár. Myslím si, že hlavne tam bol repertoár Akrama, o tvorenie nejakého materiálu. Čiže to sa... Ale musím povedať, že skutočne si to pamätám tak matnejšie. Neviem sa to ako zosumarizovať, že koľko to bolo dní, nemám to tak konkrétne uložené, ale viem, že toto sa vlastne udialo a potom vlastne Akram mi volal, alebo jeho manažer mi volal, že sa máme stretnúť, či sa nechcem stretnúť s ním v jeden deň v
meste v Antwerpách. Takže tam sme sa stretli a tam to 4 ľudia, troch 4 ľudí ešte No a tam sme sa stretli a tam to bolo také trošku privátnejšie. To predchádzajúce kolo prebiehlo tak, ako v tom čase prebiehlo to tak, ako si myslím, že ako vlastne všetky auditions, ktoré som dodnes vlastne videl. Všetky tie konkurzy sú vlastne tak, nechcem povedať, že na jedno kopito, ale vždy to začne takým tréningom, kde sa urobí už vlastne prvá selekcia a potom to prejde vlastne k tomu repertoáru, už aby človek vlastne videl, či skutočne sa hodí do tej kvality, alebo či to špecifikum je také, ako by malo byť. No a vrajme ako na tých mojich konkurzoch vlastne, keď my robíme audition podobným spôsobom, samozrejme zase v tej kategórii, ktorú robím ja. A vlastne potom turné po celom svete tam si mal možnosť poznať vlastne možno rôzne kultúry, aj keď vlastne z hľadiska toho, že ste tam vlastne prišli otancovali ste a išli ste asi ďalej. Možno spomínaš si na nejakú z týchto ciest, na nejakú možno kultúru, kde si hovoril, že by ťa to mohlo aj nejako inšpirovať možno do toho nejakého tanečnej profesie? Je pravda, akože v prvom rade akože presne takto turné bolo strašne intenzívne a testovalo sa skutočne sa testovalo tak, že sme prišli, hrali, odišli. A to dobre, samozrejme, čiže robil sa to tak, že buď sa hralo od 1 do 6, dobre? Čiže povedzme, že sa môže hrať napríklad 6 predstavení v jednom kuse alebo jedno predstavenie. No a v prípade, že to bolo jedno predstavenie, no tak tým pádom si to vlastne viete predstaviť, že vlastne fly in, priletieť, odohrať a vlastne odcestovať preč. No tak v tom prípade človek vlastne skutočne videl veľmi málo, ale tak tá Európa, no akože v tej Európe samozrejme, že tých vecí, aj keď je to také rôznorodé, ale tá Európa, no tak človek si to rýchlo trošku okúka. A samozrejme, že pre mňa ako 20-ročného, tak ja som bol zrušený zo všetkého, čo sa dialo. Čiže či sme boli v Holandsku, alebo to je jedno, kde vlastne v tej Európe vrajím, akože aj tak sme boli zrušení, ale kde človek je skutočne zrušený mimo tej Európy. Tak jasné, že tá Ázia, alebo tak to je jasné, že v tom čase presne, keď sme išli niekde Singapur, alebo Korea, alebo ja neviem, kde už skutočne, tak jasne tam človek je úplne mimo seba od šťastia a má pocit, že rozpoznáva úplne nový svet. Čiže samozrejme bolo to zrušujúce a hlavne v tom veku tých 20 rokov. A potom si myslím, napríklad zaujímavý topik je, veľmi veľa ľudí cestuje, tak vrajím, ako ja som precestoval skutočne dneska už v Európe, myslím, že nie je miesto, kde som nebol. A vrajím, akože to je s veľkou súčasťou môjho života sú tie cestovania skutočne, hlavne, čo je vlastne také základné, že nájsť taký balans, aby to bolo vlastne nepríliš nechutné, akože svojím spôsobom, lebo akože presne ak ľudia oslavujú, keď niekde cestujú, no tak vrajím, ja oslavujem, keď som tu u nás v Belgicku v Brne, lebo som tu proste šťastný a mám svatý pokoj. Čiže to si myslím, že taká téma, ktorá by tanečníkov mohla zaujímať skutočne, že v tom cestovaní, no tak kde je ten balans, kde je ten balans na to, aby sa to vytvorilo tak, lebo to je vlastne súčasťou, no tak ako pre niekoho je súčasťou byť doma, no tak vrajím pre mňa na tie cesty a tie letiska, no tak a je pravda, že samozrejme po niekoľkých rokoch je to veľmi otravné, až pokiaľ tá destinácia nie je skutočne exotická. Áno. A ďalším takou príležitosťou možno na cestovanie bolo aj vlastne aj založenie, a to si asi nemuseli tušiť na začiatku, keď ste to zakladali, bolo Les Slováks. Ešte pri tom predstavovaní som nespomenul, že s vami bol aj samozrejme Peter Jaško. Založili ste to ako skupina slovenských tanečníkov. Už vlastne tým, že si tancoval u Akrama Kana, tam vzniklo to, že by si chcel ísť cestou toho, že nejakého svojho vlastného projektu, že tam, alebo nebol ani na to čas rozmýšľať, skôr si sa potom po tom cestovaní? Akože, môžem povedať takto, že akože plán toho, že myslím, že že boli skutočne akože takí kamaráti veľmi silné. Toto priateľstvo bolo veľmi silné, však my sme spolu skutočne vyrastali na tom konzervatóriu, no a viete, ako to je na tom Slovensku a na tých internátoch, tak to jasne si človek, to je vyslovene také súrodenectvo trošku, keď si človek zdieľa s niekým izbu, ale no a plus ten tréning, plus ako vraj, my sme si skutočne odžili také, bylo nás späť, kedy si za starých čas bola taká stará česká komédia. Takéto bolo priateľstvo skutočne a je dodnes, akože vrajím, to sú kamarátstva, ktoré nemôžem porovnať s ničím iným, čiže prísť vlastne sem do Belgicka a robiť pre niekoho iného, ako ten sen spolu robiť s kamarátmi bol, myslím si, že ešte väčší ako tá umelecká ambícia. Čiže to je to, čo bolo také prvoradé. No a popri tom ja som už začal robiť vlastne choreografie
už počas akrama, ale už dokonca počas štúdia som robil vlastne individuálne nejaké choreografie, čiže to sa pomalinky rysovalo k tej kompanii paralelne s tým. No ale vrajím, čiže to boli také, dá sa povedať, každé z nich bolo také trošku oddelené dobrodružstvo. S tým, to je pravda, že z Lesovax vlastne tá túžba spolu robiť, to bola taká prvá vec, no a to, čo z toho vlastne, to, čo to dá a že z toho vlastne sa stane 12-ročné dobrodružstvo, ktoré malo predstavenia a tak ďalej a sa nám podarilo akože spolu hrať, tak je pravda, ako to bolo také trošku neočakávané. Nikto z nás si myslím, že to neočakával, že to bude mať úspech, aký to mal úspech a vlastne nemám pocit, že sme to preto robili. Už samozrejme sme boli akože už keď ten kôň išiel, tak sme boli radi, že sa na ňom vezieme, ale no nebolo to také, že s tým sme nezačínali, akože tam sa to nezačalo. A skutočne ste s ním prečastovali celý svet, samozrejme aj na Slovensku ste boli ako taký návrat domov. A chcem sa spýtať možno na tie začiatky, možno aj nejakých adeptov umenia byť zaujímalo vlastne, že keď sú na škole v Belgicku, aké sú možno začiatky toho, že vytvoriť si svoj súbor, nebyť možno závislý na tom vtedy nejakom veľkom mene alebo choreografovi, že ako ste možno hľadali možno priestor na skúšanie a úplne, že tie začiatky, ako by si mohol spomenúť, to je možno také neznáme ešte. V prvom rade by som rád povedal... Jasné. V prvom rade by som rád povedal to, že a myslím, že vlastne to je téma, o ktorej rozprávam dodnes. A vždy vlastne ľuďom hovorím to, že vždy mám pocit, že človek by mal skutočne robiť to, čo má robiť, ako to chce mať rád. Lebo tých rád vlastne a tých rôznych nápadov, tak ako by tie veci mali byť prevedené strašne vlastne dneska veľa. A mám pocit, že tých rozumov, ktoré sú dané zvonku, to už jedno či z pedagógov, či z iných choreografov, takže skutočne je to... Ja som sa vždy vlastne riadil tým a dodnes sa tým skúšam riadiť a vlastne na základe toho vrajím ten balans, o ktorom som rozprával, ho stále mením, vždy som sa snažil robiť to, čo mám rád, ako to mám rád ja. Pokiaľ cítim, že sa to nie je to, že to nie je OK, tak to určite nemeniť. Určite to nemením, určite to nechám tak vlastne v tej rutine, ktorú som si vytvoril predtým, lebo som si ju vytvoril a povedal som, lebo že je správna. V mojom prípade to bolo presne to, ako že začal som robiť s tým makramom, vedel som, že to je to dobrodružstvo, ktoré som chcel, ale ja som vedel, že chcem robiť svoju robotu, lebo to proste mám rád. A vrajme, akože pre veľa tanečníkov to môže byť tak, že niekto ostane 10 rokov a proste je tam šťastný a spokojný a tým pádom si nemá na čím ten človek lámať hlavu a som na správnom mieste. No nie, máš rád ten kolektív, máš rád tú prácu a hotovo. A myslím, že to je správne miesto. A potom pre iných ľudí to môže byť presne to, že som niekde rok, dva a poviem si, no už tu nechcem byť. No tak máš pravdu, tak keď tu nechceš byť, tak nešpekuluj, choď preč, lebo tie roky skutočne bežia, čas vyjde. A myslím si, že toto je taký trošku princíp, s ktorým ja vždy sa snažím ním riadiť a zatiaľ nikde ma to neoklamalo. Vždy je to niečo tým, že vlastne ten planning gear, vlastne ten do budúcnosti vždy robím 2-3 roky relatívne dopredu, teraz sa plánuje 2026, začiatku 2026, tak sa to, jasné, vlastne vždy to robím na základe toho, ako sa cítim dnes. Čiže vlastne, a už keď prídeme do tých 3 rokov, no tak zase sa niečo nakloní na tej lodi, no a zase sa to snažím trošku vybalansovať inak, aby som bol zase spokojný. No ale je to vrajím také... Čiže vrajím, akože toto je to, čo odporúčam ľuďom. Vždy by sa ľudia mali vlastne riadiť svojim inštinktom trošku, no a tým, čo majú radi a myslím si, že sa to skutočne oplatí. A ty si teda a potom aj išiel si ďalej aj za svojou takou predstavou v tanci, tak si založil svoju company, Anton Ľahký company a získal si aj rezidenciu Charleroi Dance. V čom pozostávala vlastne, že si bol vlastne takým stálym rezidentom? Mal si také zázemie tam, alebo mohol si tam tvoriť, prezentovať? Akože by tých rezidencií je vlastne viac. Akože tých rezidencií je vlastne viac a vlastne ten Charleroi Dance je jeden z tých koproducentov, ktorý no prečo ťažko povedať, akože ťažko povedať prečo. Neviem, buď sa tá práca páči, alebo akože, no tak určite tým, že vlastne podporia z jednu produkciu do druhej, do tretej, no tak aj z nejakého percenta to musí byť aj povinnosť. Akože samozrejme, oni majú tiež nejakú povinnosť voči umelcom, ktorých majú, no ale samozrejme, že tých umelcov je strašne veľa, čiže prečo to podporujú vlastne už toľké roky,
No tak, ale vrajím, akože nechcem Schallera vypichnúť ako jediných, lebo akože vrajím, je ich viac, tí, ktorí nás podporujú už roky, rokúce. A tak dá sa, akože dúfam, že to je preto, že sa im páči to, čo robím. Áno, áno, to je nepochybné. Ja som sa pýtal práve možno na tie, čo vlastne tie podmienky vlastne, že máš tam, či tam máš zázemie svoje a spomínal si, že sú koproducenti aj vlastne. Ono, ako preto vrajím, akože nechcem im dať špeciálny kredit viac ako niekomu inému, lebo vrajím, akože tých partnerov je vlastne veľa. A samozrejme, že v čom to vlastne pozostáva, je to samozrejme, že vo financiách, a je to v skúšacích priestoroch, čiže čo môže zahrňať teda skúšobné obdobie celkové, alebo aj vlastne celkovú kreativitu, čo znamená, že vlastne sa môže napríklad robiť svetlo, alebo technický tím, čiže máme vlastne technický tím ľudí, ktorí by nám mohli kde by sme mohli robiť svetla. No a potom je pravda, vlastne teraz si spomínam spätne, že kedysi za starých čias, tak vlastne sme mali u nich aj administratívu, aj niečo za administratívu nám pomáhali. Ale to už sú akože roky dozadu, v čase, keď vlastne sme tú administratívu nemali svoju. Jasné. A spýtal by som sa na tvoj súbor. Hľadáš tanečníkov do každého projektu, alebo niektorí s tebou spolupracujú už dlhšie obdobie? Aj. Vlastne niekedy sa stáva, napríklad sme robili, no čo ste videli teraz toto predstavenie, napríklad The Others, tak vlastne v tomto predstavení sú štyria členovia. Teraz sa robila nová produkcia, kde sú 8 a z tých 8 sú zobratí vlastne 3 a späť. Ale není to pravidlom, že vlastne s ľuďmi budem vlastne pracovať ďalej, lebo vždy robím ten konkurs. Vždy robím nový konkurs na to predstavenie. A vždy vlastne aj tí členovia tej skupiny vlastne sa zasa musia zúčastniť na tom konkurze, aj keď to nie je také, že ja ich poznám relatívne, viem, ako idú robiť. No ale napríklad z toho sa môžem odvinúť vlastne na to, že robíme teraz ďalšia produkcia, ktorá sa robí koncom 2024 a začiatkom 2025 a tam vlastne berem 4 členov, s ktorým som už robil. Čiže to sa vlastne ešte ani nestalo, že vlastne konkurs neviem robiť, už je vlastne cast vybratý. Obsadenie vlastne medzinárodné. Ako vlastne, čo vyžaduješ od svojich tanečníkov vlastne v súbore? Viem, že sú to veľmi precízne, dynamické, dýchberúce mnohokrát choreografie. Diváci to mohli možnosť vidieť po posledné roky tvoje inscenácie Ludum alebo teraz The Others. Čo vlastne pozostáva čo vlastne tak chceš od tých tanečníkov? Dobrá vec povedať, že v prvom rade vlastne jedna vec, ktorú sme sa rozhodli od produkcie Ludum, sme vlastne urobili to, že tí ľudia musia byť belgickí rezidenti. To je pravidlo číslo 1, kde sa vlastne eliminuje strašne veľké percento vlastne tanečníkov, ktorí nám posielajú prihlášky na už od rôznych krajín. Čiže si predstavte to turné. Predstavenie, či to znamená na prácu, ktorá akože skutočný nezmysel, a vravím s tým, čo sa dneska deje celkovo s planetou, tak sa to absolútne nedalo. Čiže na začiatku som si povedal, tak bude to limitujúce, no ale limitujúce to vlastne nie je, lebo napríklad ľudia, ktorí skutočne sa chcú robiť, no tak sa do Belgicka presťahujú, hotovo. Tí ľudia si tam založia base, a vlastne odtiaľ, čiže tí ľudia nemusia byť Belgičania národnosťou, musia Belgicku. Čiže toto bolo vlastne kritérium také praktické, číslo 1 také trošku planetové. A potom tie tanečné kritéria, no tak samozrejme, že tí ľudia musia, dá sa povedať, že technicky tí ľudia musia byť dobrí, nesmú to byť akože dreva, ale to nie je to vlastne kritérium číslo 1. Dá sa svojím spôsobom povedať, že do každého človeka sa trošku musím zaľúbiť pre nejaký iný dôvod. Ťažko to je vysvetliť vlastne, že čo sa to, prečo tento, prečo henten. Napríklad, keby ste prišli na konkurs, no, vždy ten konkurs trvá vlastne 5 dní. To není jednodňová záležitosť. 5 plných dní. Čiže vlastne 5 plných dní, tých ľudí vlastne pozveme dnu a tí ľudia sa vlastne môžu so mnou robiť 5 dní, čo už je vlastne veľmi porovnateľné s nejakým workshopom, za ktorým tak či tak tí ľudia budú cestovať cez celý svet na to, aby prišli. Teraz momentálne, ak sa rozprávame, tak tu mám
Dnes tu 40 ľudí z 20 krajín. Čiže vlastne v čase konkurzu vlastne to prísť, participovať, sa zúčastniť a je to samozrejme všetko vlastne zadarmo. Nevýhoda toho je, že tí ľudia môžu byť vyhodení v priebehu prvých 3 hodín. Čo ale, akože ťažko povedať, ako sa to udeje, na základe čo sa to udeje. V prvom rade na začiatku tá selekcia je veľmi technická. No, tak keď vidím, že niekto je skutočne není schopný, a to vrajím, to sú veci, ktoré vidíme veľmi rýchlo. Ešte predtým, ako toto poviem, vlastne robí sa predselekcia, ktorá sa robí cez videa. Čiže každý z tých participantov musí poslať vlastne videa. Čiže lebo napríklad sa robil konkurs, kde sme mali, myslím si, že ja neviem, či to bolo 900 prihlášok v priebehu 10 dní. Čiže to sa muselo už, a rovno sa to muselo zastaviť, lebo však skutočne ja tie videá, ak poviem, že ja tie videá budem pozerať, ak skutočne pozerám, tak nerobím nič iné, deň, noc. Čiže tam sa to zase sa urobí nejaká selekcia z tých ľudí, z tej selekcie ľudí vlastne ľudia prídu na ten konkurs, tam sa urobí vlastne prvý výber, kde vlastne vyhodím, je pravda, že 50-60% priebehu 3 hodín. Vždy to najkrajšie vysvetlím, ak sa to dá, aby samozrejme ľudia neboli dodutí, aby neboli nahnevaní, lebo tak či tak je to, čo to je, bohužiaľ. No a potom sa vlastne robí ďalej. Ale to som chcel povedať vlastne, že niekedy sa stane, že pondelok sa a zrazu útorok, streda sa niečo sa udeje, neviem, či to je v charaktere, alebo ten človek proste svojím spôsobom nejako sympatický zrazu a vrajím, takto sa mi to už stalo veľakrát, že zoberiem ľudí, s ktorými som v živote nerátal pondelok. Viete teraz The Others, viete o tom, že vlastne ten príbeh je tam s veveričkou. No a 3 z tých tanečníkov si dali urobiť tak sa to povie, tatuáž. Áno, tetovačku. Tetovačku, ja som im povedal, vy ste sa zbláznili. Ja som im povedal, vy ste sa zbláznili, až každý takú istú. Ja vy ste sa zbláznili, čo budete robiť, tie predstavenia skončia. A oni vravia, Anton, to je jedno, tie roky života. Takže vravím, niektoré ľudské veci musia byť tak pekné, aby sa tí ľudia proste pamätali. Áno, a tí tanečníkov sme mnohí, ako aj s týmito, ktorí si dali toto vytetovať. Sme videli aj v Bratislave a bolo to naozaj aj večerné predstavenie, veľa detí a dopoludnejšie predstavenie bolo vypredané dokonca pre škôlky alebo školy, takže to je ako vynikajúci spôsob, ako priviesť deti k súčasnému alebo mladých ľudí k súčasnému tancu. Kde hľadáš vlastne také svoje inšpirácie práve na toto? Toto bolo pre inscenácia určená pre mladé publikum, ľuďom zase bolo také sci-fi, tanečné sci-fi, alebo v takom ponímaní tiež to zarezonovalo veľmi silno na Bratislave v pohybe. Kde hľadáš vlastne tie témy k svojim inscenáciám, performance? Prepáč, áno. Mňa by zaujímalo tiež, že máte minimálne jednu veľkú inscenáciu, teda, alebo dielo za sezónu, a minimálne. A čo sa týka tých inšpirácií, že akým spôsobom ich hľadáte, aby sa to nevyčerpalo, aby ste sa nejakým spôsobom nevykradali, že stále viete prinášať niečo nové v rámci tých choreografií. To ma veľmi zaujímavé. Tak týmto rokom robím vlastne, už som robil 3, ešte robím 4. No, týmto rokom sa robili 4 predstavenia. Ale ja vám poviem, akože pravdu povediac, neviem. A keď nad tým začnem rozmýšľať, tak ja sa idem zblázniť od strachu. Čiže... Nič nepoložila som to. Nie, len akože toto je vlastne, samozrejme napríklad pri Lezot, to bolo iné, lebo pri Lezot bol vlastne existujúci text napísaný mojou manželkou. Čiže tam sa to vlastne začalo, čiže toto bolo, nechcem povedať, že jednoduchšie, ale tak tam bol vlastne trošku taký odrazový... Inšpiráciu si mal doma, deti. Presne tak, tam bol taký odrazový mostík, no tak to bolo také trošku, nechcem povedať, že domáca úloha, ktorá sa má urobiť, ale trošku, následovať ten text, čiže už vlastne tým, že tam nejaký sketch je, tak to bolo relatívne dosť jednoduché. Akože dosť jednoduché v porovnaní napríklad s ľuďom, kde všetko vlastne treba od A do Z vymysleť. No a pri tých iných predstaveniach, akože kde sa tá inšpirácia naberá, no vrajím akože prvé 2 dni a vám vrajím akože prvé 2 dni vždy. A to ja vždy mám pocit, že sa to celé pre mňa skončilo. A ľudia o tom samozrejme nevedia, lebo tá metóda už je tak vypracovaná, akože ľudia robia, tvoria
oni sú busy, zaneprázdnení, čiže nevedia, čo mne skáče hlavou. No tento rok sa vlastne robila, začalo sa to vlastne tým, že sa robila produkcia 50. výročie Národného divadla vo Fínsku. Čiže tá produkcia bola proste obrovská. No, bolo to proste veľké. Čiže to nejde o to, že to je najväčšie divadlo v Škandinávii, ale to nejde, ale proste 50. výročie toho súboru, no tak to proste nemôže to človek dokafrať. A tak sa to vlastne začalo, toto bol začiatok, to ešte som začal v decembri, čiže som si povedal, preboha, teraz čo sa ide? A riaditeľ divadla mi vraví, Anton, môj sen, môj najväčší sen, lebo tak tí Fíni, oni sú trošku takí rezervovaní, on vraví, Anton, môj sen by bolo, že tí diváci sa celé divadlo stojí. No, v Budapešti sa robilo predstavenie musím povedať, že som si vytvoril nový rekord, lebo som prišiel niekde do Budapešti na 2 týždne a po 2 týždňoch som sa mal vrátiť na belgickú premiéru. Tak som si povedal, no neexistuje, že sa ja vrátim na belgickú premiéru a s tým, že predstavenie nie je hotové. Lebo tým pádom si neviem ani jedno, už ani druhé. Mm-hmm. A potom som sa mal po belgickej premiére vrátiť a dorobiť to predstavenie, tak si hovorím, tak sa budem vrácať so stresom, medzi tým budem mať stres. Tak to musím za každých okolností dokončiť za tie 2 týždne. Za každých okolností, ale samozrejme bez toho, aby to ovplyvňovalo kvalitu predstavenia, to neexistuje. No tak poviem, za 2 týždne sa robilo celé predstavenie, za 10 dní bolo postavené predstavenie. Ako sa to udialo, no samozrejme som sa vrátil, nejdem klamať, som bol nechutne vyčerpaný. Skutočne tým pádom vrajím, ja nespím, tým pádom to je jasné, že som sa vrátil vyčerpaný, ale ako skutočne hrozne, ale ak sa to predstavenie postavilo a potom som sa vrátil po 2 týždňoch, už sme sa pozreli na tú zbiehačku, tak to bolo také trošku na spôsob ľuďom samozrejme úplne iné predstavenie, zasa úplne iná vec, úplne iné scény, úplne... Keď na to pozerám späť, vravím, ja neviem. Ja prísam Bohu, ja neviem, ak sa toto postavilo. A tým pádom vlastne začnem rozmýšľať nad ďalším, vravím si, preboha, teraz musím urobiť ďalšie predstavenie. Jak toto urobím tento budúci krát? Takže ja som vlastne v takom konstantnom lúpe toho, že sa bojím, že prichádza to ďalšie predstavenie. Áno, a to sa ešte chcem trošku dotknúť vlastne, že práve, že ty testuješ ako aj hostujúci choreograf aj inde pomedzi svoje produkcie. Aký je to možno rozdiel, keď prídeš zase do iného prostredia a tam je aj iný súbor, nie je to ten tvoj, ktorý si vlastne vyberieš, ale je tam asi alebo si pre tie performance vyberáš aj pri tých hostujúcich choreografií, ako tam chceš mať, alebo skúšaš rovnosti? Ako kedy, napríklad teraz čo bolo tento fínsky ensemble a maďarský, tak to sú skupiny, kde to už vlastne vyselektované, už vlastne prídeme na ten ensemble sa robí. Musím povedať, zaťukať skutočne za tie roky, lebo však ja som tých predstavení spravil cez 40 celkovo za 20 rokov. A musím povedať, vždy to ide, ja neviem, akože je tam nejaký rozdiel, je a nie je. Akože je a nie je, lebo konec koncov tí ľudia sa, neviem, ako sa na to namočia a ako mi začnú dôverovať svojím spôsobom a potom už je to, ako vrajím, všetko ide fajn. Len samozrejme, kde je veľký rozdiel je, že keď sa robí pre našu kompanii, tak vlastne za tým je veľa inej roboty, hej? Vlastne, a treba sa pozrieť na každý úhol tie veci, ktorá tam je, no kdežto, keď ja idem robiť pre nejaké divadlo, no, tak prídem, odídem a vlastne tam to končí. Že prídem, všetko je pripravené, už vlastne všetko je pripravené na to, aby sa robilo a vlastne odídem a tým pádom, že odletím preč, tak sa pre mňa celé dobrodružstvo končí. Kdežto, samozrejme, keď to je naša kompania, hrá sa to, predáva sa to, ide to fajn, všetky kritiky ma zaujímajú, všetko čítam, keď robím predprodukcie vonku, tak tie kritiky nečítam, nie že ma to nezaujíma, ale vlastne ma zaujíma tá reakcia toho publika a tam sa to vlastne končí. A nie vždy som vlastne na tej premiére, čiže teraz napríklad v Budapešti som na premiére nebol, vo Fínsku hrali celú sezónu, ja som tam bol len na prvom predstavení, čiže vlastne už nenasledujem ten zvyšok tých predstavení. Škótsko sa robilo, jedno predstavenie sa robilo pre Škótske národné divadlo. V Škótsku sa to predstavenie hralo, 3 rôzne casty to robili, čiže ak jeden cast sa menil na 2-3 roky, no tak to hrali 6 rokov to hrali to predstavenie, alebo 7 rokov. A to je jasné, že vlastne ja to už ja som tam není.
Dobre, už asi budeme za chvíľku končiť, možno No také... teda ako my nemusíme, ale vy sa asi Áno. povedali. Ešte mám 10 minút. Výborne, Super. dobre, tak to... Čo teraz sa nerýchlo No, opýtať? Ide. Neviem, pod ty teraz. Ja sa chcem možno spýtať, že vlastne toto, čo si všetko vlastne tieto cesty, ktoré aj si nám opísal, naozaj je to veľmi aj vlastne možno ťažké pre teba samého a zároveň keď máš ešte rodinu, možno niekoho by to zaujímalo vlastne, že choreograf s rodinou, čo to pozostáva tento stav k tomu, že vlastne v rámci tvojej práci, že či ich brávaš za sebou niekedy, alebo máte svoje pokiaľ je možné, sa vraciaš domov? Tak jasné, že v prvom rade samozrejme, že teda treba povedať, že treba poďakovať mojej manželke, lebo bez nej by sa to proste nič, toto, čo sa robí, by sa urobiť nedalo. Čiže no a potom druhá vec je samozrejme, že bolo to iné do času, kedy deti nechodili do školy, do základnej školy, hej? To, akože bolo to rapidne iné, lebo samozrejme deti mohli cestovať s nami. Veľmi sa to zmenilo času, kedy deti vlastne majú 6 rokov a chodia regulárne do školy a musia mať nejakú dochádzku a tak ďalej. No ale jasné, že spôsob, akým to funguje, je vlastne vytvárame rodinné pravidlá. Rodinné pravidlá, ktoré sú vlastne akceptovateľné pre moju manželku a nie sú také, že to je proste, že je to nepríjemné. Lebo samozrejme by sme určite, keby som ich nenasledoval, tak sme spolu asi není v dnešnej dobe. A to znamená, že sa snažíme to vybalansovať alebo vytvoriť vlastne tak, aby to bolo 50/50. Čiže 50/50 to znamená, že aby ona mala tiež svoju slobodu. To znamená napríklad, ak idem preč na 2-3 týždne, tak sa vrátim späť a ja 2-3 týždne necestujem. Čiže a vtedy, keď ja necestujem, tak sa snažím byť. Ja som zodpovedný za deti. To znamená, že ja som ten, ktorý ráno ide zobrať, ja som ten, ktorý vyzdvihne a tak ďalej a tak ďalej. No a to tak bolo vlastne relatívne vždy. Samozrejme, čím sú väčšie, tak ten balans je vytvorený viac a viac. Ale napríklad, čiže ak idem na veľkú produkciu preč, no pravidlo napríklad rodiny je neodcestovať viac ako 3 týždne od rodiny preč. Hej? Ktoré bolo porušené nie raz, ale bolo porušené samozrejme za dohody, no a sú to také exceptions, viete. Napríklad, keď sa natáčal film, keď som choreografil film, tak sa robilo 11 dní v priebehu, teda 6 dní v priebehu týždňa a robilo sa 12 hodín denne. To sa proste nedá. No ale samozrejme, to sú rozhodnutia, ktoré zoberieme spoločne ako rodina, čiže veci sa dajú, myslím, že sa to dá s rodinou sklbiť a myslím si, že sme veľmi dobrý príkladom toho, lebo myslím, že sme to heroicky skutočne prepojili, ale samozrejme, že to je vlastne konštantný dialog. Stále sa to, a keď idem robiť napríklad dneska, keď poviem, že idem robiť do Fínska produkciu, ktorá môže trvať 3 mesiace, tak ja vlastne odcestujem na 3 týždne na začiatku, to predstavenie vytvorím, takže to je jasné, že ho vytvorím s najväčším stresom, akým viem. Nechám tam môjho asistenta, ktorý vlastne príde so mnou v čase, keď som tam a ja odídem preč. On pokračuje ďalej, robí skúšky ďalej, ja sa vrátim na destináciu po 2-3 týždňoch, samozrejme, no vrátim sa späť a dorobíme predstavenie. Čiže toto je spôsob, akým sa to dá robiť. Čiže také už chce robiť produkt, tak proste ja to týmto spôsobom nerobím. No a ďalšia vec je, robí sa viac a viac priestoru začína zaberať vlastne naša kompany, ktorá je tuto v Belgicku, čiže čo už eliminuje testovanie, no a moje pedagogické aktivity sa veľmi orientujú teraz na DEEP, sa to volá, toto vlastne preto aj urobil, sa to volá Dance Intensive Program, ktorý vlastne zaberá buď 2 alebo 1 mesiac v priebehu roka. No a to je to, čo hovorím, že vlastne namiesto toho, aby som ja cestoval doľava doprava a učil vlastne kade tade, tak vlastne teraz už je to tak, že vlastne ľudia môžu cestovať za mnou do Belgicka na 2 mesiace v priebehu roka alebo na 1 mesiac. No teraz je mesačný, to teraz čo sa deje, len tam mám iného pedagóga tento týždeň, chvála Bohu. Alebo môže tu byť 2 mesiace v priebehu roka. No a to je vraj, ľudia cestujú skutočne z celého sveta na to, aby... Čo som si pustil, také balóniky? Nejaké balóniky som si pustil ja? Áno, nejaké balóniky, wow, to som si hovoril, že si niekde nejakej inej planéte, vieš, na nejakom ľudom, hej. Dokonca sa pozriem vzadu, tomu si deti asi niečo poťukali. A to je jedno. Čiže tak to je, no, tak to je akože vrajím. Čiže tá idea je vlastne cestovať menej.
A máte teraz otvorený nejaký program, do ktorého by sa mohli zapojiť napríklad slovenskí tanečníci alebo študenti zo Slovenska? Jasné, jasné, je urobený vlastne program, ktorý sa volá DEEP, Dance Intensive program, čiže najľahšia cesta vlastne to sledovať cez Instagram, lebo tam som aktívny, na Facebooku som pasívny. Maximálne pasívny a je to vlastne raz do roka a robí sa dokonca, minulý rok som mal jednu Slovenku z Michaloviec, ale robí sa to cez konkurs, vlastne ľudia takisto robia konkurzy. Čiže vlastne ľudia robia audition, ja si vyselektujem ľudí a príjmem vlastne 25-30 participantov v priebehu jedného roka. A tí ľudia tým pádom vlastne prídu a robia so mnou intenzívne mesiac, dva. Čiže to je vlastne vyslovene už veľmi porovnateľná situácia s company. No a nie že len výsledky, ale tie odozvy, to je neuveriteľné. Tí ľudia, ako prídu, ako odchádzajú, ako tancujú po tých 2 mesiacoch, je skutočne, to je zvrat, ktorý si myslím, že sa nedá porovnať s niečím, čo dokonca ľudia odštudujú niekde 2 roky. Čiže je to neuveriteľné. Je to skutočne neuveriteľné. No a potom samozrejme, že celková tá medzinárodnosť medzi nimi, však vrajím 20 krajín v 20 a rôzne kontinenty, mám Uruguay, mám Japonsko, mám Ile de la Réunion, to je pri Madagaskare, Chile, Mexiko. Čiže tí ľudia prídu skutočne z celého sveta na to, aby som robili. A je to super, akože je to pekné. No, je to pekné. Asi viac ako pekné. No. Super, tak aby sme vás nezdržiavali, tak ďakujeme ti za rozhovor, za tvoj čas, no, že nech sa ti veľmi rád, veľmi rád. Aktivity tento rok dokončiť a hovorím, že teda budeme ťa potom informovať na tie prelinky a tak ďalej, že Super. Ak budete niečo potrebovať, neváhajte, dobre? Aby ste potrebovali ešte nejaké fotky, ktoré by ste nenašli na web stránke alebo nejaké videá, neváhajte, dobre? Super, ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne. Veľmi rád. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Čau. Pekný deň. Ahoj,